holandská spoločnosť De Jong Slovakia spustila začiatkom októbra výstavbu nového závodu v Prešove. Ambíciou investora je v priestoroch CT Parku Prešov Sever vytvoriť najmodernejší a svetovo najväčší výrobný závod svojho druhu. De Jong. Spoločnosť De Jong prichádza do Prešova postaviť najväčší svetový závod na výrobu nerezových zásobníkov na teplú vodu, ktoré budú používané pri tepelných čerpadlách. Každá investícia, ktorá do regiónu prichádza, je veľmi dôležitá, ale túto si vážim hlavne preto, pretože je to naozaj spoločnosť s veľmi veľkou históriou a prináša tu najmodernejší závod výrobný. Nový závod bude mať konečnú kapacitu 1 000 000 zásobníkov ročne. Investor na tento účel plánuje vytvoriť stovky pracovných miest. Pri spustení závodu plánujeme v prvej etape mať zamestnaných od 150 až do 200 ľudí na rôznych pozíciách. Budeme potrebovať ľudí do výroby, ktorí budú pracovať manuálne, ale takisto odborníkov na robotiku, mechaniku, zváračov, čiže verím, že mnohí si tu nájdú uplatnenie. Prvýkrát historicky vzniká priemyselný park v katastri mesta Prešov. Obrovská investícia, veľká príležitosť pre kvalitné zamestnávanie, moderné technológie. Výšku investície spoločnosť nekonkretizovala, no ide o desiatky miliónov eur. De Jong si Slovensko vybral pred Rumunskom, Maďarskom či Poľskom aj pre vhodnú lokalitu a kvalifikovanú pracovnú silu. To sú racionálne dôvody. Tým druhým je pocit, ktorý sme mali, a prijatie, ktoré sa nám tu dostalo od prvého momentu, keď sme sem prišli. Vždy, keď sa nás niečo opýtali, tak vždy sme im odpovedali kladne a presne to na konci dňa rozhodlo. Súčasťou slávnostného začiatku výstavby nového závodu bolo aj naplnenie časovej schránky odkazmi zo súčasnosti. Svoj odkaz zanechala aj Ahoj TV. Pre niekoho sa to môže zdať ako bláznivý nápad, ale je veľmi dôležité pamätať si, čo všetko nás doviedlo tam, kam smerujeme. Výstavba nového závodu má trvať zhruba rok a spustenie výroby sa očakáva na začiatku roka 2026. Výrobky z Prešovského závodu budú dodávané nielen v rámci Európy, ale aj do USA, Kanady, Japonska či Austrálie.